Je pondelok 15. augusta, pripravené sú televízne správy po slovensky. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 45-ročného M.J. z dôvodu existencie podozrenia, že sa dopustil závažného trestného činu proti bezpečnosti vo verejnej doprave. Je podozrivý, že šoferoval osobný automobil a v tele mal 2,42 promila alkoholu, pričom zrazil chodcu, ktorý zomrel pri prevoze do nemocnice. Podozrivý bol najprv zadržaný na 48 hodín, sudca mu udelil dočasné väzenie na 30 dní a ďalej bude predvedený pred príslušný súd, kde si vypočuje konečný verdikt. 8 detí a 4 dospelí sa zranili pri dopravnej nehode v Bulharsku, kde sa srbský autobus s poznávacou značkou zo Šapca prevrátil na diaľnici Trakia, informovala bulharská polícia. Autobus prevážal členov folklórneho súboru Julira z Batajnice. Minister zdravotníctva Srbska Zlatibor Lončar navštívil dnes ráno v meste Stará Zagora v Bulharsku zranených. Jedno 11-ročné dieťa utrpelo viaceré poranenia, z ktorého je najvážnejšie poranenie hlavy. Jedno 10-ročné dieťa muselo podstúpiť operáciu a jednému rodičovi museli amputovať nohu, zverejnil Lončar a dodal, že sa nachádzali na jednotke intenzívnej starostlivosti a potom boli pacienti prevezení do nemocnice v Sofii na ďalšie liečenie. Šofér autobusu bol zadržaný, testy ukázali, že bol negatívny aj na alkohol, aj na drogy. Presná príčina nehody sa ešte oficiálne potvrdzuje, ale podľa očitých svedkov k nehode došlo potom, ako sa vodič naklonil dopredu, aby znížil sedadlo spolujazdca, aby si naň mohol sadnúť rodič s dieťaťom, ktorému bolo nevoľno. Ľahšie zranení cestujúci boli premiestnení do hotela, odkiaľ ich previezli na hranice, kde ich čakali zdravotníci z Nišu a odviezli ich do nemocnice Tyršova v Belehrade. Prezident Alexander Vučić dnes vyhlásil, že do Bruselu, kde sa od 18. augusta uskutoční dialóg medzi Belehradom a Prištinou, pocestuje s jediným cieľom pokúsiť sa udržať stabilnosť a mier a že Srbsko nemá problém diskutovať na všetky otvorené témy. Povedal to potom, ako dnes obišiel prehliadku novo vyrobených zbraní a vojenskej techniky z domáceho špeciálneho priemyslu pre potreby jednotiek srbských ozbrojených síl. Uviedol, že Srbsko nikoho neohrozuje, len chce zabezpečiť dodržiavanie medzinárodných pravidiel od rezolúcie OSN 1244 až po bruselskú zmluvu. To sú dohody, ktoré stále platia a musia sa rešpektovať a presadzovať, povedal Vučić. Tí osmaci, ktorí z rôznych dôvodov nemohli záverečné skúšky, tzv. Malú maturu, robiť v riadnom termíne koncom júna, alebo tí, ktorí skúšku z niektorého predmetu úspešne neurobili, majú možnosť robiť záverečnú skúšku v náhradnom termíne v auguste a bude to od 17. do 19. augusta, vyhlásili z ministerstva školstva. Výsledky budú známe 22. augusta a zápis týchto žiakov do stredných škôl sa bude realizovať v piatok a sobotu 26. a 27. augusta. V celom Srbsku v augustovom termíne bude malú maturu, celú alebo iba časť z nej, skladať 766 žiakov. Počas víkendu sa v Báčskom Petrovci konali slovenské národné slávnosti, tradičné podujatie, ktoré je vyhlásené za sviatok národnostného významu pre všetkých Slovákov v Srbsku. Slávnosti trvali 3 dni, program bol veľmi pestrý a bohatý od slávnostných zasadnutí profesionálov rôznych povolaní, ako sú lekári, učitelia, novinári, výtvarníci a podobne, cez kultúrne a športové programy. Slávnosti otvoril v piatok predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič. Organizátormi boli Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Matica slovenská v Srbsku a obec Báčsky Petrovec. Tohto roku išlo o jubilejný 60. ročník slávnosti a zároveň si Slováci pripomenuli aj 90 rokov od založenia Matice slovenskej v Juhoslávii. Prítomným sa prihovoril aj veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku, jeho eminencia Fedor Rosocha. Obe tieto výročia svedčia o životaschopnosti, veľkom zanietení a neutichajúcej snahe Slovákov zachovať si slovenskú kultúru, jazyk a národné povedomie. A toto nadšenie je určite zdrojom inšpirácie aj pre komunity Slovákov v iných kútoch sveta.
V rámci slávnostného programu okrem iného účinkovali aj operný spevák zo Starej Pazovy Boris Babík a folklórny súbor Klasy pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. V rámci jarmoku ručných prác sa predstavilo aj Združenie pazovských žien a stolní tenisti zo Starej Pazovy na súťaži získali pekné tretie miesto. Od 3. septembra bude na internete zorganizované online vzdelávanie v slovenčine pre všetky slovenské deti v zahraničí. Organizátorom je Metodistické centrum pre Slovákov žijúcich v zahraničí Univerzity Mateja Bela zo Slovenska. Vzdelávanie je určené pre všetky deti a ich rodičov, ktorí majú záujem o zdokonaľovanie sa v slovenčine. Online program bude prebiehať každú prvú a tretiu sobotu v mesiaci od 9. do 12. hodiny. Pôjde o hravé učenie, spev, pohyb, kreatívne činnosti. A to všetko zábavnou formou. Projekt podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí a všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke úradu uszz.sk. Dnes večer od 9:30 sa začne s preplachovaním vodovodného potrubia v celej staropazovskej obci a bude to trvať do skorých ranných hodín. Ak užívatelia počas noci zistia, že je voda z vodovodu mútna, treba ju nechať na pár sekúnd silnejším tokom otiecť, kým nebude číra. Tiež sa odporúča, aby sa počas tejto noci nezapínali práčky či umývačky riadu, ktoré pri svojej funkcii využívajú vodu. Všetky bližšie informácie občania získajú na čísle 022 310 330. Elektrodistribúcia oznamuje, že zajtra 16. augusta od 8. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Golubinciach, v uliciach Šimanovačka od čísla 12 a 19 do konca, Pazovačka od čísla 16 a 19 do konca, Vojačka, Zemunská, Novosadská, Omladinská, Radnička, Begejská a Ďurdevská od čísla 108 a 119 do konca. Dušan Lajovič na kvalifikácii v Cincinnati najprv zvíťazil nad Američanom ukrajinského pôvodu Stefanom Kozlovom výsledkom 6-3-7-5. V ďalšom zápase včera večer Lajovič v poslednom kole Mastersu prehral s Talianom Musetiom 6-4-6-4. Hra trvala len 38 minút. Lajovič začal hru dobre, ale Musetie je momentálne 33. hráč na zozname a svoju silu preukázal hneď od začiatku. Ženská volejbalová juniorská reprezentácia Srbska získala zlato na balkánskych majstrovstvách v Rumunsku, kde včera vo finále zvíťazili naše hráčky nad Tureckom po 68 minútach hry výsledkom 3-0 po setoch 25-22, 25-13 a 25-19. Srbsko si zlato zaslúžilo po štyroch maximálnych výhrach a žiadnej prehre. V srbskej reprezentácii hrala aj volejbalistka jednoty Stará Pazova Jovana Zelenovičová, ktorá získala 15 bodov a bola vyhlásená za najlepšiu korektorku balkánskych majstrovstiev. Okrem nej tu hrali aj dve volejbalistky z Omladinca Staré Bánovce, Una Vajagičová a Iva Šučurovičová, ktoré získali 10 a 7 bodov. Počas víkendu začala sezóna pre lokálne futbalové mužstvá. V rámci prvého kola Srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac v Nových Bánovciach prehral s Bečejom 1918, výsledok je 0-1. Jednota na svojom štadióne v Starej Pazove presvedčivo zdolala klub Radničky zo Zreňanínu 4-1. Podunava z Belegiša sezónu otvoril hosťovaním v Novom Sade, kde si zahral proti Kabele a zápas skončil bez gólov. Vo Vojvodinskej lige skupina Juh Radničky v sobotu v Novej Pazove prehral so Slogou z Temerína 0-1. Dunaj v Starých Bánovciach zvíťazil nad Radničkým zo Šídu 2-1. A ešte Sriemská liga, Jadranc Golubiniec vo Vogni zdolal Slogu 0-4 a Srémac z Vojky v Kuzmíne prehral s Graničármi 3-1. Zajtra sucho, polooblačno, veľa slnka, málo oblakov, mierna oblačnosť, najmä v predpoludnejších hodinách. Teplomer bude ukazovať od 18 do 33 stupňov a mierny vietor pocítime zo západnej strany. V následujúcich dňoch slnečno, ešte teplejšie s maximálnymi teplotami 34 až 37 stupňov. A keď nahliadneme do vojvodinského kalendára, pri dátume 15. august je uvedené Veľká Mária. O deň neskôr 16. má meniny Titus a Tima. Na dnes to už bola bodka za správami. Dovidenia zajtra.